Vej, čaute, ja som Vegek a dneska vás vítam konečne pri 8. epizóde 3 Team Fortress 2 a dneska si predstavíme mojho spája. To tu štriľa. Ty čurák! Help! Ale... What the fuck is this? Keď kus? Ne. Ne. Oops. Oh! Pojď mi, koľko vydržíš? Ten spaj jeblí, čo tam behá jak opica. Dlho.
Co po hore? Jem. Nezabudni skočiť, aby som sa trafil. Oh. To asi nechcel ísť. Ne! Nein. Dobrý den. Ahoj. Jak se máte, hráči? Dobrá. Na piču. Proč jste na něho tak zlý? Lebo se teleportuje, koko. Aha. OK, takže ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite na like, odber, koment a čaute.